Do 12. decembra prijímajú dary organizátori úspešného dobročinného projektu Vianoce Myšieho Nilaša, ktoré už roky organizuje Diakonické centrum reformovanej kresťanskej cirkvi na Slovensku. A Nilas Misi karácsonya programunk olyan ajándékgyűjtő és ajándéktovábbító program, amit már 5. éve szervez meg a Református Szeretett Szolgálat Diakóniai Központja. Náš program Vianoce Myšieho Nilaša Diakonické centrum organizuje už 5. rok. Cieľom tejto zbierky je, aby sme sa zamerali na deti v sociálne slabších rodinách, respektíve zdravotne postihnutých dospelých, ktorým vieme aj takýmto spôsobom sprostredkovávať evanjelium. Je zrejme, že k takémuto dobročinnému projektu každoročne oslovujeme aj darcov. Obracujeme sa nielen na veriacich v jednotlivých cirkevných zboroch, ale zapájajú sa aj rôzne občianske organizácie a školy. Spoločná snaha je skutočne ekumenická. Rôzne dary pripájajú aj katolické školy a inštitúcie. Predtým dary putovali zväčša za hranice krajiny a boli ich tisíce. V tomto roku už tak trochu pociťujeme únavu programu. Balíčky sa zbierajú o mnoho pomalšie a cieľovými skupinami sú už zväčša miestne spoločenstvá, tu naši odkázaní, a práve táto skutočnosť, obdarovanie miestnych ľudí, tu nemá až takú veľkú tradíciu. Az idén egy kicsit lassabban gyűlnek a csomagok. A célcsoport is inkább a helyi közösségek, a helyben élő rászorultak. És hát ennek nincs van túl nagy kultúrája, hogy a helyben lévőket adományozzuk, ajándékozzuk meg. Tehát ezt valahogy szeretnénk áttörni, ezt a vonakodást, ahogy a közösségek még nem nyitottak annyira az elesett embertársaik, illetve azok gyermekei irányába. V tomto roku by sme radi prelomili toto zdráhanie a chceli by sme otvoriť ľudské srdcia aj pre tunajších ľudí a ich deti. Okrem toho putuje pomoc aj do zahraničia. Dostali sme požiadavku zo Zakarpatska a zapojíme sa aj do maďarskej zbierky. Zbierame darčekové balíčky. Poprosili sme tých, ktorí sa chcú do zbierky zapojiť, aby pripravili balíček s veľkosťou menšej škatule na topánky. Do nej môžu dávať nové veci, rôzne drobnosti, čiapky, šály, rukavice, tie sa v zime určite zídu. Rôzne školské pomôcky pre deti, rozprávkové knižky, hráčky, hygienické potreby, respektíve inú milú drobnosť. A samozrejme upozorňujeme darcov, že rovnako môžu priložiť aj nejaké trvanlivé potraviny, ktorých nikdy nie je dosť, hoci aj sušené ovocie či drobné sladkosti. Valami kis tartós élelmiszer, tehát akár szárított gyümölcsöt, vagy valamilyen kis édességet, kedvességet. A lényeg az, hogy valami olyan használati tárgyakat, olyan dolgokat tegyenek bele, amit maguk is szívesen kapnának, és amit úgy gondolnak, hogy a megajándékozó. Podstatné je, aby do balíčka vložili také veci, ktorým by sa aj oni sami potešili. Sme radi, že táto zbierka má istú misijnú funkciu. Jednotlivé cirkevné zbory sa nám otvárajú, ľudia na vlastnej koži zisťujú, že je väčším šťastím darovať, ako byť obdarovaným. Navyše takýmto darom vieme pomôcť ľuďom, ktorí to potrebujú, aj keď ide len o symbolickú pomoc. Na druhej strane, práve takáto činnosť má v ľuďoch prebudiť pocit toho, aby sa snažili hľadať ďalšiu pomoc pre tých ľudí v núdzi, aby spolupracovali v tomto smere, aby sme vychovávali mladú generáciu v tom zmysle, že je dôležité pomáhať. Akár közösségek szintjén is, és egyáltalán a jövő nemzedéket, hogy neveljük az érzékenységre, hogy érzékenyek legyenek egymás iránt, és nem egy kiegyenlítődés. Tento program nehovorí o akomsi vyrovnaní, že ten, kto má viac, nech pomôže tomu, kto má menej. Vedie to k solidárnosti, aby sme si uvedomili, že aj naša momentálna pozitívna situácia sa môže kedykoľvek zmeniť a rovnako sa môže podariť vymaniť aj zo zlej situácie aj obdarovanému človeku. S radosťou môžem konštatovať, že do istej zbierky sa zapojilo aj viacero materských škôl, keďže ide o veľmi známy program, avšak nie jediný. Ide o zbieranie vrchnákov umelohmotných fliaš, ktoré, ako je známe, organizujú niektoré cirkevné organizácie a výťažok z toho ide špeciálne na pomoc chorým ľuďom. A naozaj široké vrstvy, škôlky i školy sa zapojili do tohto projektu a to je dôležité v tom, aby táto nová generácia začala cítiť, aby sa stali otvorenejší, empatickejší, aby nežili podľa zaužívaných šablón v zmýšľaní o tých, ktorí sa dostali do problémov nieraz bez vlastného pričinenia. Hogy ne egy ilyen sablonok alapján gondolkozzanak a bajba jutottakról, amik esetleg rossz sablonok.